Kiko, počúvaj. Vedel by si predstaviť, že by si musel namiesto fotenia fotiek na Instagrame ľuďom zasielať fotky poštou? No kamo, teraz si ma odhalil, tu mám nachystaných 15 obálok s fotkou tuto mňa, ako Britney Spears. By som išiel posielať po celom svete, by to došlo tak za týždeň a o 2 týždne by som čakal odpoveď. No áno, si predstav, počúvaj, ako by sme nahrávali podcast v minulosti, vieš, ako by sme to museli nahrávať, by som musel ľuďom poslať kazety obálkov. Ale čo kazety obálkov? Napísať dopis na papier, rozpísať si knihu. Ježiši. To vieš, to by sme museli prepisovať, jak mní si volá, kedy pod svetlom na papírus áno, na papírus, naša pergamenom. No tomu ver. Tomu ver. To by boli, ale to by ľudia čítali, počúvaj, to by ľudia čítali, to by bolo, vieš, aké? To by bolo iné múdrosti, pozor. Tomu ver, my by sme boli jak one. My by sme boli jak toto. Apoštoli. Preboha. No to víš, že to by podľa mňa šmakovalo docela ľuďom. Počuli slovo bowlingovej gule.